Dnes nás čaká kresba vtáčika. Budeme dostieňovať, ale na začiatku si na náčrt použijeme HB ceruzku. Niektoré ceruzky si tam píšu dvojku, ale určite nie B2. Ceruzku s gumou máme pripravenú. Mali by sme mať aj obrázok, najlepšie knižku prírodovednú alebo nejakú fotografiu. Prípadne Google nám pomôže. Môže to byť dravec, vtáčik, môže to byť spevavec, ale taký, čo sedí na konári. To znamená, že moriáka, alebo páva, alebo prepeličku radšej nie. Obrázok budeme mať celý čas pri sebe, aby sa nám to podobalo. Najprv potrebujeme A3-kový výkres. Tento formát papiera je veľký, takže celý čas na to myslíme. Ideme urobiť najprv konárik, na ktorom nám tento vtáčik bude sedieť. Už je jedno, že či ideme na výšku alebo na šírku, ale kreslíme tak, aby ten konárik bol čo taký najväčší, ale pritom, aby sa nám tam krásny, veľký, buď spevavec alebo dravec vošiel. Určite by mal byť na celú veľkosť výkreslu, že nám tam ostane iba trošku do pozadia miesta. Tak začíname hlavičkou, podľa toho, že aký máme obrázok, dáme si krúžku ako hlavičku, napravo alebo naľavo, mne sa viac hodí naľavo, takže vidíte, krúžkujem voľnou rukou, to ale to nezvládne, že urobí zemiačik, tak si pomôže vrchom alebo spodnou časťou pohárika, ktorý si môže obkresliť. Vidíte, že podľa obrázku je teraz teličko vtáčika o dosť väčšie od hlavičky, takže keď máme krúžko hotové, je čas na elipsu. Elipsa to je tiež krúho, ale také podlhovasté. No vidíme, že teličko, aby aspoň dvakrát bolo také veľké ako hlavička, ale keď ho dáme do konárika, tak bude ten vtáčik, ten podľa môjho obrázku, vyzerá taký skleslý. Takže som si brúško zdvihla, zatiaľ nič negumujem, pretože vy rýchlo všetko chcete vygumovať, ale potom presne na to isté miesto nakreslite tú istú čiaročku, takže vlastne nič si neopraviť. Čaká nás ďalej krydielko, je tváru slzičky, ktorá má špičku naopak, teda na spodku a krúžko viac na vrchu. Takisto krydielko mi nejde do konárika a vidíte, že môj vtáčik má chvostík, ktorý je taký, dá sa povedať, že obdĺžniček, ktorý ide do šírky, to znamená, že je najprv uši a potom širší, až teraz gumujem. Hej, som si trošku vyznačila čiarky, ktoré sú správne a tie, čo sa mi nepáčili, som si vygumovala. Nasleduje zobačik, pozriem sa na obrázok vtáčika, je to taký trojuholník, horný zobačik je dlhší, vystupuje z hlavičky, začína trojuholník v hlavičke a vystupuje z hlavičky dosť von a spodný zobačik je o trošku menší. No a teraz pozrite, očko je veľmi blízko pri zobačiku, takže aj je pekné krúžko. Ešte samozrejme, keď máte dravca, tak si zobáčik zahnite. No a v očku je trošku slzový kanálik, ale je tam aj dúhovka, odlesk. Teraz dokreslím si krk, lebo zatiaľ ho mal taký oceknutý, že tak trošku spojím hlavičku s teličkom. Podľa ilustrácie zahráňatíme hlavičku, každý vtáčik má stehienka. Budeme si ho teraz kresliť na vtáčikoch. Nožičky tiež poprosím, aby neboli len také jednočiarkové cverničky, ale pekné hrubšie dvojčiarkové. Prstíky, niektoré majú dve vpredu a dve vzadu, hlavne niektoré sovy, ale nie sú jediné. Spevavce väčšinou majú tri prstíky vpredu a jeden vzadu, vidíte, tam je jeden vzadu a ostatné nevidno, ale na tom druhom vidno, že len jeden je vzadu a tri sú vpredu. Takže idem si podľa toho nakresliť tri dopredu. Jeden prstík je poriadne veľký, ale ostatné sa mu prispôsobujú. To znamená, že ja sa nevyhýbam im, keď mi sa tam nevôjde, to znamená, že schováva ho nejaký predný prstík. Takže tam čiarku zabrzím a už nekreslím ďalej. Na krydielka, na chvostík som si urobila krásne veľké pierka. Nie také malé paperičko, ale dlhé pierka. A teraz už idem podľa obrázka tieňovať.
Nemám pri sebe 6B ceruzku, s ktorou sa tieňuje, ani B2, takže použijem černú farbičku a na mojom obrázku je vtáčik pomerne, má taký tmavý zobáčik, takže je pomerne tmavý a na čielku má také pierka vzorované, také čierne, takisto vo vnútri očko je dosť tmavé, okrem tej bielej bodečky a zvyšok očka má sivý. Takže vidíte, že ja si to tak tieňujem, že ten stred očka je najtmavší, tá gulička jedna je svetlá biela a sivé, čo je, som dala sivé. Čo má vzory na čele, tie sú tmavšie a teraz veľmi jemnúčke to paperičko robím a pri zobáčiku má čiernu škvrnku, tak si ju tam dám aj ja. No. A ste si možno, že všimli, že do zobáčika som pridala dýchacú dierku, takže určite ju tam treba dať, keď je na obrázku. A teraz nožičky, keďže bude ten obrázok celý čierno-bielý, že nebude farebný, tak všimneme si, že na nožičkách sú ako keby také čiarky, veľmi podobné ako majú jašteričky, hej, takto vyzerá mi teraz hlavička. Takže také čiarky si porobím po nožičkách, niekde je nožička tmavšia, tak dosť tam pridám tej čiernej, aby to bolo také aj z diaľky vidno. No a pekne si to dokončím. Vy určite takýmto spôsobom urobte celého vtáčika. Teraz chvostík na mojej sojke je čierny, ale medzi pierkami, aby bol vidieť rozdiel, tak si všimnite, že ja tam nechávam takú bielu medzierku. Hej, vidíte, že biela medzierka. Takže aj vy, keď máte čierny chvost, tak zase nie všetko čierne, ale nechajte tam aj také odlosky. Zvyšok vtáčika vy si robte podľa svojho. Hej, my sme sa tak naučili, že hlavička krúžko, teličko elipsa a ostatné. Ešte vám idem ukázať, že ako sa robí drevo. Takže vidíte, že sú tam také vlnky, ale sú to jemné vlnky. Nie, že také Tatry tam nejaké urobíte. Často na konárikoch sú nejaké chybičky, že niekto menšiu vetvičku tam zobral a odhryzol alebo odtrhol. No a potom sa tam vyrobí také krúžko. A zase, kde máme nejakú vlhkosť alebo machy, tak sú tie vlnky také tmavšie. Takže vy týmto spôsobom si urobíte celého vtáčika, asi takto, ako tu majú ostatné deti. Vidíte, že krásne vidno, že toto je sikorka, toto je vrabček, takže aj vy to takto urobíte. Teším sa na to. Dovidenia na budúce a keď môžete, tak si donieste papierený tanier, to je taký ako na oslavy a farebný papier by bol dobrý tiež. A tu ešte ako sa robí sovička, tak majte sa pekne, dovidenia.